Bali je pre mňa miesto, kde je taká najsilnejšia kultúra, ktorú som kedy videla. Je to miesto, kde ľudia nemajú tie svoje tradície a kultúru iba ako nejaký folklór, ale naozaj tým žijú a tie rituály ich sprevádzajú úplne každým dňom. Mne sa dosť často stávalo, že ja keď som prišla domov, teda my sme si prenajímali dom od balijského kňaza, tak som doma mala nejaké obetné dary, alebo sme pri našom domácom chráme mali celé pečené prasa položené. Dokonca sa mi stalo párkrát, že som prišla domov a mala som na počítači ten obetný košiček ešte aj s tou voľnou tyčinkou. Vtedy mi vysvetlili, že dnes je sviatok kovu, pretože oni oslavujú všetko živé, aj všetky elementy. Vo všetkom je duša, aj v rôznych predmetoch, ktoré sú z kovu, takže oni si pokojne posvetia telefón alebo dopravný prostriedok, alebo ako im mne posvetili teda počítač. Je to úplná samozrejmosť a je to taká každodenná súčasť života. Práve toto na Bali ma tak fascinuje a stále ma k tomuto ostrovu tak priťahuje, že tá mágia je tam úplne všade prítomná. A vy keď tam prídete, tak to okamžite cítite vo vzduši.